Ahojte priatelia, dneska preverujeme Kia Sorento z roku 2024, ročné vozidlo, 17 500 km, nejaké drobné odierky, tuto je fliačik na koži, že také detailíky sú tu, čo sú normálne pri použití, ale idem vám ukázať ďalšiu zaujímavú vec, ktorú som tu objavil. Keď idete do menu, tak tu máte, že diagnostika vozidla. Neviem, že nakoľko to je presné, alebo ako to funguje, ale normálne si viete spraviť takú diagnostiku svojho vozidla, čo je veľmi, veľmi zaujímavé. Ešte nikdy som to nevidel. Možno zase ma v komentároch opravíte, že to majú aj iné autá, ale toto je zaujímavá vecička. A má to až 7 prvkov, čo není špatné na to, že je to originál vo vozidle. Neviem, sa to dá aj rozkliknúť. Prechod, ako množstvo. Takže veľmi zaujímavé. Čo poviete, to by mohlo mať každé auto.